normálne sme sa rozhodli, že toto vám ideme natočiť, lebo balenie je za mňa základ úspechu a táto firma si na tom dáva potrpeť. Tieto svetlo už používame dlhšiu dobu a proste keď uvidíš v krabici niečo takéto, neviem, možno to svedčí o tom, že to stálo 5 € a je to vyrobené v Číne. China, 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 China. To je akože no. Neviem čo viac k tomuto akože povedať. Držiaky samozrejme nerezové, IPčkové koncovky, plnené dusíkom. To ide takto pekne krytka. Dve možnosti sú tam, že vám tam zostane aj ten rámik druhej farby namiesto toho strieborného a krytku iba vkladáte a ideme to dávať sem. Sme sa rozhodli trocha pre také menšie, ale bude to vyhovovať a bude to OK. Takže budú tu vlastne tieto diaľkové, tu bude až PZ-ka, takže to vyjde akurát. Tak. Tento chlapec vždycky ma zachráni. Tak a sme na konci tohto projektu. Za mňa to dopadlo fajn. Spravilo sa toho viac, než sa malo. A zajtra to môže odísť k zákazníkovi. Toto sleduj. V druhej fáze sa bude ešte dorábať nejaký interiér, nejaké sedánky prečaluniť a tak. Ale prvá fáza, kompletná rekonštrukcia generálka, alebo ako sa tomu nadáva, to už nechám na vás. Môže byť.
Sa čo deje dneska? Ja už neviem. Mám nejaké fantázie. Lukáš toto dneska ide rozhádzať na marné kúsky. Všetko. Všetko do šrotu, do vín. Nie, všetko zgenerálkujeme a všetko bude ako nové. Tak toto vyzerá, keď sa to upieskovalo. Takže sú tu iba tieto, toto. Na to, že to má toľko rokov, môže byť. Tá čo je zle? Sa nejdem k tomu vyjadriť. Prečo? To je všetko v poriadku, veď to je nový diel toto. Aha. Prečo? Nevyzerá tak, hajno. Čo sa vám na tom nezdá? Vyzerá ako full repas. Nové kotúče. Aha. Prebehnem lamelakom a toto je nové. Mali by sme na stojanovke takto povrtať diery. No, Navrhujem tak aspoň 16 vrtakom. áno. A ten výkon tej TD5 to bude lepšie brzdiť. Asi hej. Neviem, či ti tak pôjde ako chceš. Asi nie. Kus? Veď záber. No. Čo si blázen? Kto takto zatiahol to ložisko? No sem tam tu máme aj takúto kuriozitu. Vlastne na čo slúži ochranný plech? Tak na toto. Keby sa to stalo tej tyčke, ktorá tam je, tak asi to nevyzerá moc lepšie. 8 platňa. Žiaky boli moc zohnuté. Dali sme tam nový kryt. Prispôsobili sme to troška. A malo by to byť OK. Menila sa tu aj prevodka riadenia. Lebo dostala šupu ako svet. Takže tak. Prevodka riadenia nová. Teraz bereme tie modely z Talianska, z toho Raptoru. Vyzerá to dosť OK. Takže klienti, čo to majú aj skôr namontované, sú s tým spokojní. A ešte menil sa aj zadný kardan od Raptoru. Predný už je dávno, už funguje dlho. A prerábala sa nejaká elektrika a tak. A idem to umyť, lebo nemôžem sa na to pozerať, jak to vyzerá. Takže ideme na to. Tak na toto vravíte čo? Môže byť. Auto sme nerobili my, robil ho kamoš jeden a majiteľ to doniesol na dorobenie motora. Ide sa do toho dávať nejaké variabilné turbo, intercooler a také veci. Všetko vám to chcem natočiť a pôjde sa s tým autom vlastne aj na brzdu. Takže neviem, či všetko bude v tomto videu, alebo to bude rozdelené.
ale chcem, aby ste to videli, lebo pôjdu tam celkom kvalitné komponenty, tak aby ste z toho mali aj vydačo. No, tuto sme pokročili tak, že sa zhodilo dole turbo. To išlo v rámci možností na to, že to asi nikdy nebolo dole. Tie dosadacie plochy to skúsime vyčistiť. Samozrejme tam bude nové tesnenie. Ešte zdemontujeme intercooler, lebo ten je veľký. So zvodami sa bude treba trocha pohrať, lebo upravia sa tie drážky, lebo zvody sa meniť nejdu. Dajú sa prebehnúť na brúsku. Samozrejme z 3 štiftov 2 zostali zalomené, jeden sa dal odkrútiť. Tu je už nachystané vlastne od Turbotechnik variabilné turbo do TD5. Je to vlastne ten produkt z Alisportu. Niektorými ľuďmi ešte aj toto sánie sa objednalo, táto trúbka hliníková. Niektorými ľuďmi nenávidené, niektorými milované, každý má na to svoj názor. Samozrejme, není to lacné, ale funguje to dosť hodne solidne. V kombinácii samozrejme so všetkými vecami, ktoré tam treba spraviť. Takže tak. Sa tu dneska nič nenahralo. Som bol indisponovaný. Fyzicky vyčerpaný, aj psychicky, aj časovo, aj všetko. Však čo, Kasňa z tejto D1 sa oddelila od časov a ešte aj Defender. Daj gurknu, takto chytíme a počujeme to. Jedna videa, nešipí. Ešte ťahajte. Dvere nie, dobrý, či auto. Prečo? Však treba vyrovnať. Vyrovnať, už dávaj do druhej, veď prejdeme cez tú. Dobre, veď púšťaj. Veď nie, veď vytoč! No boha, vy ste ako... No, píči. No, vidíš, to aj same točí. Takže sme chceli ísť predkom. Tak predkom nám treba ísť. Tak sa otočíme vzadu. No, splázeň. Veď ale ideme. 3 kone! Zaradí. To je ono. Ivaj. Iha. Pomaly, Lukáš, brzdi to, neťahaj to rýchlo. A nie beh. Vyrovnáme, Robo, a choď po 2 dosky do oného. 2 hranov čeky. A keď vyjde plán do hora, tak vyjde tento plán. Veď počkaj, kto to zabrzdí. Veď on? A čím? Však to odhodil tam tie hranóly. Už to rozbiehajte. Dobre. S citom. Si ho narovnáme, ešte ho vytlačíme aj vyššie. To nás nenapadlo, si tam dá jednotku. Nebola tam náhodou zaradená? Ja som tam dačo radil. No ja viem, že si tam radil. Na to tak za mňa treba opraviť toto a tieto veci, toto tu je až potiaľto, takže to bude celé treba toto vyrezať. Tu sú aj akési oni puchnuté tu, ale
To vidno viacej z tejto strany, toto tu aké krivé. No hádam, to nebude nič. Tak toto je odstrojené. Ideme porozmýšľať čo s tým. Sa deje. Vítam čo? Šasy sú nachystané, odstrojené. Ešte sme zakryli vinko. Vymylo sa to od blata, to je najhlavnejšie. Ideme teda do pieskovania a potom sa opravia tieto veci, čo sa ešte ukážu aj po pieskovaní. Nakoniec tá vývarka sa zvrhla do generálky aj rámu, takže bolo by to škoda tak nechať, keďže sa už karoséria dala dole. Ideme s tým do zinkovne, čo bolo treba, to sa opravilo. Vyčistili sme to aj od toho piesku, vyklepali, to je najdôležitejšie proste, aby sa to vyčistilo, aby to nebolo dnuka, aby nebol bordel. Takže ideme na zinok. Včera sme sviatok práce trávili v práci. Dneska sme si mali dať voľno, ale Robko sa rozhodol, že chceme ísť po šasi. Prekonal práve srdcovo-cievny a bolesť krížov a 4 vysunuté platničky. V pohode, škoda, že tu s nami není Lukáš, lebo on dáva 300 na mŕtvy ťah, on by to tam sám nahodil. Šasy po ozinkovaní majú 160 kg, vyšlo to pekne, takže 29-ročné šasy sa dajú takto spraviť. Zinkovňa v Krompachoch ako vždycky. Jednotka s hviezdičkou. Tá už len to doviesť ku nám a môžeme skladať, máme pripravené už aj také veci na to. Takže ideme sa do toho pustiť. Nastriekané to vyzerá takto. Bolo to natreté epoxidom základom. Taká väčšia vrstva. A toto je vlastne vrch. Tiež epoxid. Trocha poriedený, aby to viacej zatieklo. A vyzerá to celkom dobre. Takže tak. Takže ramena pripravené, šasy dovezené. To znamená už len jedno, že sa bude skladať. Dneska toto Lukáško tam už založil gufero na kľukovku a viac menej používame, keď sa jedná o normálne motory, lovku. A počkaj, čo tu tam máš? Monster energetický nápoj. To je naša klasika.
A na TDPčku dávame, keď tam ide variabilné turbo, to Extreme Spec, tú čiernu. A vlastne je to s prerábkou na jednohmotný zotrvak. Všetci ale vieme, že som jednu takú spojočku už zdeformovala sa mi na mojom aute. Poď, že jemu sa síce zdeformovala, ale tá spojka bola stávaná na polovicu výkonu a polovicu newtonometrov, ktorú tam mal, takže v pohode. Tu sa otestuje všetko. To sa tam ide dať a potom môžeme z vesela montovať to turbo. Prišli aj tesnenia. Turbo je tu. Zvody sú tu na magnetke prerovnané. Takže malo by to byť OK všetko. My ešte ako ide prebiehať dnešný deň. Či to ide byť v poriadku a či sa cítiš plný sily. Keď dopijem tento nápoj, tak uvidím, či to tu prežijem. Dneska to bude zaujímavé. Ešte toto vám tu ukážem. To sú tie zosilnené zaisťovania, čo oni k tomu dávajú aj na tyčku, aj na ložisko, aby to lepšie držalo. Bez toho to už montovať naspäť nič moc. Takže ideme na to. Zas a znova toto tu. Tentokrát 300 TDI. 300 TDI, lovka. Je to tá Road, tá najslabšia, ale na ten účel, ktoré auto bude jazdiť, tak Road Spec. Bude auto jazdiť, tak to bude úplne stačiť. A ideme s tým hneď dnu, takže tak. Všetko hrá a vieš čo? Som vymyslel, že toto tu necháme. Veď hej, riadel založíme okolo. Okolo však? Hej. Bo toto je plastové a to je najsilnejšie, to vydrží všetko. Myslím, ale najlepšie je, že to nemá zúbky. A takže nám to vlastne nepreniesie výkon. Jo, no. Uvidíme, no. Za pár hodín nech sme z toho spravili skoro auto. Uvidíme, no. Nový dopo. Že treba toto zdvihnúť, lebo ten záhyb musíme poriadne spraviť. A ideš zo spodu. Ahojte. Ahoj. No už môžem, nie? To už podľa mňa nižšie by som tu nedával. No, Nie, okej. Ale iba spodok. Tak. Vy vyzeráte ako keby ste už dačo spolu robili. 5 rokov robíme na lepšie. Vy ste sa tým vlastne mohli živiť. Kľudne môžeš nám volať, vieš. Prídeme, polepíme teraz. To sme vlastne dohodli tak, že oni nejdu nikde na expedíciu, ale idú robiť reklamu. No pozri, ako máš super. Vyšla? Nie. Chlapci, viete čo to znamená mať nalepený Land Rover na aute? No, 5 koní viac? No, Priechodnosť. kamo, Land Rover sa dosť často kazí, takže dúfam, že to nebude váš prípad. Aj
Dobre tam sme, v pohode? Či bližšie k autu, alebo čo? Nie, celý vás vidno. Dajme si tak a chyťme si do kríža. Tak chceli by sme vás pozvať na zraz do Veľkého Šariša k Romanovi. Vždycky tam je dobre, takže nech vás tam príde čo najviac. A myslím si, že si tam užijeme kopec zábavy. A kedy to má byť? 25. až 27.7. A no, uvidíme, čo sa tam udeje. Ja dúfam, že tento rok sa mi tam podarí konečne dostať. Hej, malo by sa tam dostaviť aj toto auto, aj to auto, čo je u neho doma. A tento rok to prenechám Lukášovi. Nie. Minulý rok som tam ja servisoval v Blate poloosy, takže on by tento rok mohol prebrať štafetu. Ja sa spoľahnem na pevnosť svojich náprav a prejdem to. Takže tešíme sa k Romanovi, príďte aj k nemu vlastne do Basecampu, tam bude ubytko, trať bude v Košiciach, tam sa bude jazdiť a tak ako každý rok to bude pecka, takže tešíme sa na vás, vidíme sa tam. Výborne, fantázia.